Ahojte kamaráti, teraz vás vítam pri novom videu. Ideme si zahrať to zaistný Minecraft, ale... Co to je? Zase načítavanie, to ma už nebaví. Dobre, tak idem. Kde sú... Tu je... Ej, ja som z tohoto druhého. Ale aj tento to dáva dobre. Prišla iba toľko to. To moc nechápem. Počkat, to asi vypadlo, tak idem. Ešte. Tu je musera, alebo co to je? Napíšte mi dole do komentáru. Mám vodu dať za emerald? Dobre, tak ho dám. Zoberiem si emerald. A na pohodičku. Dajte mi like a odber. Počkat. Co to je? Dobre, tak idem. Na to už nemám, takže nemôžem. Ale toto tak... Áno. Takže aj tento strom si... Zase tu je hovienko. Dobre, tak idem. Ahoj. A za tebou je creeper, dávaj pozor. Toto je môj dom. Vidíš? Toto, tu. Tak nie. Kde bol? Tento nebol môj? Či to môj určite? Jej, ako masísko. Toto máš, toto. Tak níž. Masísko. A dve masísky. Dobre, tak idem. Počkaj, ja bývam vedľa. Tak nebývam, ale... Co to je? Tam by som chcel ísť. Dobre, tak sem idem. Tuto už na to sa si myslel. A hovoril, že tu je nejaké tajné trasítko. Alebo čo to je? Ale to tam možno iba dal. Možno iba takto urobil. Viete. Oh. Nie je tam? Je tam. Môžu to nasielať. Zoberiem si rúk. A tento síp. Dobre, tak idem. Nie so sípom. Kde sú? Kde v tej klietke? Kto je tam dole? Skúsim streliť tam dole. Dobre, tak idem. Už vychádza slnko. Dobre, tak idem. Wow! Tu je mesiac a tam slnko. Tam je slnko. To sa dvíha. Tak bude slnko za chvíľu. Toto by som mohol mať. Takýto. Ale to není môj. Ale môžem si ho nechať. Toto stem tu. Toto. Co to je? Dám si také nové.
A kde to je? Kde? Tu? Nie. Zase. Prečo mi to nejde tak rýchlejšie? Tu toto není a tu. Toto je. Môže tam byť aj také. Prečo to tak pomaly? Už to ide rýchlo. Tuto také je. A tuto také je ešte. Toto sem dám. Toto sem. A toto sem. Sem dám. Sem. A prečo na to? Musím si tam dať knížku. Kde je tá knížka? Kde je knížka? Kde je tá knížka? Už za to nebaví takto pozerať. Dookola. Tá knížka vidím, že tu asi není. Prečo mi nejde tak rýchlo? Kde je knížka? Ja som ju tu potom videl. Tak nič. Kde je tá knížka? Tu? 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 Nie. Tu? Nie tu? Áno, mám to tam. Kde je tá knížka? Co to je? Tuto je tá knížka. Dám sem. Ide to tam dať. Tak. Dobre, tuto to ide dať. Ale potrebujem tú speciálnu knížku. Poskať. Ak budem písať. Už to ide. Áno, jedna. Dobre, mám to. Poskať. Dám sem. Ide to dať túto? Tak sem teda. To vám ne tak ukáže, keď napíšem hociso. Poskať. Prečo mi to dalo pres? Toto. Dobre, tak idem. Mám to. Ešte mám niečo v inventári. A to je ako setko? Jaj, co to je? Emeraldy. Dobre. Ja to takto prehazovať. Víš, aj toto. Dobre. Dám to na level 1. A teraz skúsim, ako to bude fungovať. Co to je? To je. Dobre, tak idem zase. Idem proti nimi bojovať.
Hej. On vie utekať. Ahoj, čo tu robíš? Mám ho. Toho prepichne. Skoro si myslím. Hej, hej, čo to? What the hell? Takže Ruge je asi silnejší. Bum, bum. Dobre, mám ho. Idem. Dobre, dohraví ho. Idem. Jem. Teraz na to som video, kde môže každý rozprávať, viete. To rozpráva môj brat a moja mamina, viete. Tak idem. A Runa tam je ten krásny psík, viete a tak. Takže, prečo aj tam daleko? Tak to uvidí ísť. Neviem to neutrafiť. Co to je? Idem raz aj donútra ich sierať. Hej. Poďte sem. Koľko veľa schodov sú tu? Áno, jeden tu je. Jeden. Hej, čo to robíš? Zase ta idem sierať. Dobre, tak. Si nie sú na streche. Teba aj tam sa vedia dostať. Hej. Jej. Tu kto? Zabijem vás tu. Veď aj tak ste núbsky. Guten Morgen, Sennstein. A moja sestra. Aj moja mamina viete, rozprávajú. Mám jedného, aj teba mám dostať. Dobre, dostanem to. Aj teba mám dostať. Dobre, mám ich. Dobre, idem hore. Dostanem aj takých vonku. Dohraví? Nie dohraví, ale teraz idem. A mám ho. Co to je? Dobre, idem. Co to je? Už tam sú. Dobre. Postcard, co to je? Hej, čo mám robiť s tebou? Veď sa idem zabiť. Vypadla z teba. Kde to? Si ste sa skryť? Alebo si išiel dole? By som povedal, že... Prečo sa tam kúpu? Postka to musím vidieť blízka. Len mi to nejde zblížiť. Ako ostatným som na to sa uvidela, takže idem. Nejde mi to zblížiť. Skúsim ho trafiť na diálku. Keď som vysoko.
Nie. Na teraz by to bolo všetko, tak ahoj.